toto je podľa môjho názoru naozajstný vrchol. Je to Samsung Galaxy S6 Edge, v tomto prípade zaoblený na obidvoch stranách. Veľmi pekný dizajn, unikátny. To je zariadenie, ktoré naozaj rád držím v ruke. Tie vnútorné parametre sú veľmi podobné, tak ešte si povieme, že je to naozaj kovové vyhotovenie, čisto kovové unibody vyhotovenie. V tomto prípade ide o zlatú farbu, ale veľmi pekne vyzerá napríklad aj zelená, v tomto prípade Edge zaobleného vyhotovenia. Ešte si môžeme povedať v spodnej časti USB port, pripojenie na slúchadlá, reproduktory. Z tej hornej časti máme potom priestor na SIM kartu. Takže Samsung Galaxy S6 a ešte by som povedal jednu poslednú vec, zabudovaná bezdrôtová nabíjačka, to znamená, len si to položím na to nabíjanie a už sa začne ten proces nabíjania bez toho, aby som nosil so sebou nabíjačku a je kompatibilný so všetkými nabíjačkami na súčasnom trhu. Samsung Galaxy S6 predstavený tu na Ampeg Event v Barcelone tesne pred otvorením výstavy MWC 2015.